Ja to vysvetlím. Proste Miloško povedal, že není už chlad ako v pivnici. Ale v pivnici sa našlo ešte toľkoto chlastu. Čiže teoreticky sa dá povedať, že my sme s tým nerátali, že tam je toľko chlastu, takže chalan to musí vypiť. Proste na ex. Zvyšok chlastu, akože ten, ktorý tu bol. Toto musí vypiť, ktorý nás vlastne ujebal, že tu vlastne nie je. Fajn, starto. Dobre. Stačí. Miloš, Lievik. Miloš, Lievik. Mima asistent. Mima asistent. Mima nie je na svetle. Mima, poď do svetla. Mima asistent, prosím pekne, kola a Mima. Mima a kola, zoznamte sa. Robo, Malina, Robo, zoznamte sa. A Miloš Lievik, Miloš a Lievik. Miloš Lievik. Výborne. No, Miloš si dá Lievik do úst. Inhale. 4. Ešte tam máš trošku. Ešte trošku tam máš, Miloš. Minimum. No toto. Exocha. Ale dal to. Akože čo to vylial, ale dal väčšinu. Dobre, Galgan to zvládol. Ale za to. Ale už nevráca. Ale nevráca za to. A je tam. Je tam. Keď pôjdete do lesa na zviera nejaké hry, nevrajte, že žrivo po livku. Ale iste. Tak choď prosím ťa, zober si košík a nožík a choď na zviera nejaké tie hlívy. Dobre no. Tak si to Juraj švácal svojou úpavou chôdzou, zobral košík a nožík a išiel. Zrazu videl kozáčisko. Juj, aký kozáčisko. Nazbieram takých ešte pár a môžeš si to otočiť domov. Ale keďže Juraj bol akosi handicapovaný, on jednu ruku celú na kokotinu. Gregor, ty ešte stále nakrúcaš. Áno. Gregor. Áno. Keďže má Juraj jednu ruku úplne na kokotinu, tak musel položiť košík, z vrecka vyťahnuť nožík, ten nožík odrezať ten kozák, ochutnať ho. No, ideš. Juj, aký kozáčisko. Taký nazbieral ešte pár, že to otočí na domov. Všakže. Ale. Zrvý ma nos, no. To sa stáva aj Spielbergovi. Lenže Spielberg má strich. Veľká vec. Ako nič zlom, ale ja by som toto, čo Miloš spravil, ja by som to nezvládol, ty kokos. Ja to mal 1:1 všetko a nechaj mi to. Juraj, včera som ťa celý deň hľadal, kde si sa jebal? Ešte s mojím semestrom som ťa hľadal. A z ty divky už som utekal. Toč! Som za to stýl. Gregor! Točíš! Toč! Punching! Pancho! Som za to studňa. Umiem moje kamarátky. Hoci čo len chcem! Áno, hoci čo len chceš. Príde to na tanku, Rádko ma aj zavie. Čo tam ešte? Komandant Konkler! Lekcia her! Už to mám! My sme máme 2 roky rovnaké. Gregor. Tak umiem všetky moje kamarátky. Gregor. Dobre umiem. A to si myslíš, že som kripal, alebo že úplne debil? To bolo úplne ono. A tak Juraj spravil rozstrašný čin. Postavil sa pred studňu a vykonal ten hrozný čin. Ale v tom ešte nevedel, že pravda je úplne iná. Ošťal svojho deda a ten mu zrazu dal spak ruky takú pecku, že Juraj odletel a zrazu... ten príbeh už poznáte vlastne. Teraz to úplne ako krivé.
tak si tu Juraj švácal cez ten horský potôčik a podobnými cestičkami bojovanými, až došiel domov a tam otec povedal. Juraj, ja som sa ale neúplne oko a ty si prišiel zmrzačený ako vtisko. Amerika, chytené! Bež spať! Podaj si lahnúť! Podaj si lahnúť, jasne. Dobre, ja si to... Koniec vravím!